Príroda je nádherná, ale zároveň nepredvídateľná a nemilosrdná. Počas histórie ľudstva si jej sila vyžiadala milióny životov a zmenila tvár našej planéty. Dnes sa pozrieme na top 5 najväčších prírodných katastrof, ktoré šokovali svet. Číslo 5. Erupcia Tambory v roku 1815. V roku 1815 sa indonéska sopka Tambora prebudila k životu v explózii, ktorá patrí medzi najsilnejšie zaznamenané erupcie. Oblak popola dosiahol výšku 43 kilometrov a spôsobil tzv. Rok bez leta. Teploty na celom svete klesli, úroda bola zničená a hladomor si vyžiadal 100 000 obetí. Číslo 4. Tsunami v Indickom oceáne v roku 2004. 26. decembra 2004 zasiahlo Indický oceán tsunami, ktoré bolo spôsobené zemetrasením s magnitúdou 9,1. Vlna dosiahla výšku až 30 metrov a zasiahla viac než 14 krajín. Zahynulo približne 230 000 ľudí a škody sa odhadovali na miliardy dolárov. Číslo 3. Hurikán Katrina z roku 2005. Keď v auguste 2005 udrel hurikán Katrina na pobrežie USA, nikto nečakal, akú skazu prinesie. Zlyhanie ochranných hrádz spôsobilo, že 80% New Orleansu skončilo pod vodou. Zahynulo viac než 1800 ľudí a záchranné operácie ukázali obrovské nedostatky v reakcii vlády na takéto katastrofy. Číslo 2. Zemetrasenie na Haiti v roku 2010. V januári 2010 zasiahlo Haiti zemetrasenie s magnitúdou 7,0. Hoci nejde o najsilnejšie zemetrasenie v histórii, jeho dôsledky boli katastrofálne. Kvôli chudobe a slabej infraštruktúre sa zrútili celé mestá a počet obetí sa odhaduje na viac než 230 000. Číslo 1. Čierna smrť v rokoch 1347 až 1351. Hoci pandémia nie je typickou prírodnou katastrofou, čierna smrť si zaslúži prvé miesto na tomto zozname. Medzi rokmi 1347 až 1351 zabila bubonická epidémia viac než 50 miliónov ľudí, čo bola tretina európskej populácie. Svet sa z tejto katastrofy spamätával celé 10 ročia. Prírodné katastrofy nám pripomínajú, aký sme krehkí v porovnaní s mocou prírody. Aj dnes hrozia podobné katastrofy. Otázkou nie je či, ale kedy sa stanú. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a napísať do komentárov, ktorá katastrofa vás najviac šokovala.